Deti, v poslednom posolstve nám Panna Mária povedala, že tu na zemi fúkajú silné vetry. Ale veď sa otepluje. Kde tu? Jemný vámok. A vôbec, čo s tým mám ja robiť? Hádam, nemám zastaviť vietor. Ešte že tak. Áno, presne o toto nás prosí, aby sme zastavili vietor. Vietor nepokoja, sebectva a hriechu. Počkaj, môj ocko je hasič. Keď vie uhasiť požiar, možno bude vedieť aj zastaviť vietor. Nič iné mi nenapadá. Čo s tým už len ja môžem spraviť? Urobíš veľa, ak budeš verný v modlitbe a v konaní dobrých skutkov. To úplne stačí na to, aby sa tie silné vetry zastavili. Ty hovoríš o koze a ja o voze. Ničomu nerozumiem. Panna Mária nehovorí o bežnom vetre, ktorý cítime, keď fúka, ale hovorí o vetre, ktorý fúka z našich srdc. Preto nám dáva radu, aby sme sa modlili a konali dobré skutky každý deň. Aby sme pomáhali mladším, slabším, rodičom aj starým rodičom. Máj je mesiac Panny Márie, môžeme ísť na májovú pobožnosť alebo sa pomodliť ruženec. A takto sa vietor sebectva začne zastavovať a bude dobre nám aj tým, ktorí sú okolo nás. Aha, už rozumiem. Pomôžem teda spolužiačke. V nedeľu navštívim starkých. Nech sa potešia, nech sa necítia sami. Pôjdem aj na tú májovú pobožnosť. Budem sa aj modliť. Dlho sa mi nechce, ale krátko a viackrát do dňa to môžem. Mária, pomôž nám zastaviť zlé vetry, ktoré víria na zemi a znepokojujú nás. Amen. Amen. Drahé deti, vetry nepokoja, sebectva a hriechu zachvacujú mnohé srdcia a vedú ich nepokoju a záhube. Preto vás pozývam, deti moje, vráťte sa k Bohu a modlitbe, aby vám bolo dobre v srdciach a na zemi, na ktorej žijete. Milujem vás, deti moje, a preto sa neunavujem pozývať vás, aby ste sa obrátili. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie.